V prvom rade som rád, že sme sa dohodli, že nakoniec to všetko dobre dopadlo. Trnava je v podstate klub s veľkou históriou a som tu doma. Minulú sezónu sme mali naozaj vydarenú, hrali sme pohár, postupili sme do Európskej, takže aj z tohto hľadiska to zavažilo a budem dúfať, aby táto sezóna bola natoľko úspešná, ako bola tá predtým.